Akcia! Teraz! Áno, náš nový! Dobre, dobre, hej! A teraz musí začať. Náš nový model. Naše Gčko. Naše Gčko. Naše jeho Gčko. Už je aj naše. Náš vynálezca, pán G, vyrobil nový model 21. storočia. Štvorkolka, predný, zadný pohon, hudba, predné svetlo. Áno, vidíte, svieti. Vynikajúce, vynikajúce. Elektróny, značky OS. No, pozeráte to káblovanie. Kúkajte na to. Vidíte? Lepšie káblovanie než na Audi Q7. Takéto nevidíte. Repráky. Kúkajte na to. Vidíte? Tu je reprák je. Vzadu tiež reprák. Brzdy. Vidíte? Brzdy. Trúba. Trúba trúby a ešte aj brzdy. Kúkajte na to. Vidíte? Pekné vida. Kúkajte na to. Vynikajúce. Kúkajte, to je reprák. Chlapci, to nevidíte. Vidíte? Jaké basy to dáva, ej. Vzadu tabula. Áno. Kúkajte to rádio. Toto je rádio. Geniálne. Kúkajte na to. Úložný priestor. Na šrobovák. To ani len iné veci. To ani len v žiadnej onej motoservise nevymyslia. Skvelé, skvelé, chlapci. Vynikajúce. Pán vynálezca. Postavte sa. A náš nové Gčko odchádza. Te vás, majte sa.